Ešte do 20. novembra si môžu návštevníci Podtatranského múzea pozrieť výstavu diel žiakov Školy umeleckého priemyslu z Kežmarku pri príležitosti 25 rokov od jej založenia. Múzeum však pripravilo aj sprievodné podujatie, a to tvorivé dielne s nevšednou technikou dekalk, ktorú deťom priblížili samotní mladí umelci. Sprievodným podujatím Podtatranského múzea k výstave 25 krokov Školy umeleckého priemyslu v Kežmarku sú tvorivé dielne pre najmladších žiakov popradských základných i materských škôl. Odštartovali v piatok, kedy deťom priamo študenti oslavujúcej školy prišli ukázať zaujímavú výtvarnú techniku. Budú učiť deti, naše deti popradských škôl, takú techniku výtvarnú, ktorá sa volá dekalk. Takže deti budú otláčať akrylové farby, budú si dotvárať rôzne obrázky a naučia sa zasa niečo nové. Pracuje sa s farbami, ktoré sú dostatočne viskózne na to, aby keď sa oddeluje materiál od podkladu, vytváral zaujímavé štruktúry. Patrí vlastne medzi monotypie, čiže vytvára sa tam otláčok, jedinečný otláčok, ktorý sa nedá zopakovať, zohráva tam veľa náhoda a je to vďačná technika, s ktorou sa dá aj ďalej potom niečo ešte robiť. Študenti Školy umeleckého priemyslu v Kežmarku sa zahrali na lektorov. V škole túto techniku využívajú menej, pretože nie je až taká náročná, ale pre mladšie ročníky je ako stvorená. Myslím si, že pre deti je úplne ideálna, nie je až taká náročná. Ide vlastne iba o to, že sa otláča farba o papier na kúsku skla alebo na euróbale. Ono záleží na tom, akú predstavivosť majú tie deti, pretože dá sa v tom vidieť rôzne, ako máme motýle alebo kvety alebo niečo, ale tak môže to slúžiť aj čisto na rozvíjanie abstrakcie do budúcna. Deťom sa takáto technika okamžite zapáčila a domov si odnášali výnimočné výtvory. Najviac mi na tom páčilo, že sme tam mohli vyrábať, pretože strašne rada vyrábam. Sme si odlačovali z skla a tak aj z alobalu. Raz som robila také more, ale to som s takou ďupkala, nie s tecom. Tieto tvorivé dielne obohatili aj pracovníkov múzea, ktorí techniku dekalk určite zapracujú aj do ďalších svojich aktivít. Áno, je to taká technika, ktorú v podstate sme možno aj používali, lebo farby vieme aj otláčať, aj sme to používali, len sme nevedeli, či sa to volá dekalk a ako ďalej sa s tým dá pracovať, ako sa ďalej to dá použiť. Čiže áno, budeme to vedieť využívať aj v budúcnosti a sme radi, že sme sa dozvedeli aj teóriu o tejto technike. Aktuálne tvorivé dielne neboli v piatok jednodňovou záležitosťou. Školské skupiny sa tu striedajú pravidelne až do stredy 16. novembra.